Ako sa máte? Dobre, Ríško. Dobre. Aspoň ja sa niečo nového naučím. V Španielsku boli takí zelení, taký tiež zaujímavý, jak papagaj to vyzeralo, ale nebolo to papagaj. Ale viem, že sú takí, že sú čierni, Ríško. To sú tvoji. Bo videla som ich už, ale sú malí. Môžeme sa tu baviť o vtákoch inak? Dubajských vtákoch? Nebolo, Ríško? Čo bolo na tom, čo sa hanbí za svoju farbu? Leď. Ahojte. Bang, bang. Dobre, to vyznelo naozaj zvláštne, ale vieme, aký vierci. No, dobre. O tom sa už nebavíme. Ako sa máte? Čo ste ľudia dneska robili? Čo budete ešte robiť? U vás je len 8 hodín, tu už je jedna, strašne rýchlo je ten čas, počúvajte. Ježiši. Také malé čierne. Ježiši Kriste, to znie strašne. Nebudem sa k tomuto vyjadrovať už ďalej, proste zistite si. Neviem, aké druhy zvieracích vtákov tu sú. Tak by som to ukončila. Áno, Ríško, máš pravdu. Ďakujem, krásny ste, ďakujem. Čo je dneska za deň? Dneska je streda, že? Hej, streda je. Ale už riadne pesničky idú. Počujete to? Ríško, nebudem sa už tomu vyjadrovať radšej, dobre? Ahojte. Išla by som sa kúpať inak večer. Škoda, že to more je také troška studenšie. Ako sa máte? Ale dobré pesničky. Tak ja som celkom dosť vysoké, si neuvedomujem, ale ja som na 3. poschodí. A to je celkom vysoko. Ježiš, tie mačky, ja tu milujem tie mačky, to sú také malé mačičky, teraz tu beha jedna po pláži. Oni sú krásne, what's up? I'm fine, how are you? Ahoj Martinko. Hola, ¿cómo estás? Hola, yo bien, ¿y tú? Nie sú to netopiere, nie sú. Sú to moje vtáci. Daríška, dobre, ale však najviac je ich tu 4, takže som už celkom vysoko, vieš, že si tak neuvedomujem, že Ahojte. Čaute. Nie, Ríško, nepomýlila som si netopiera vtákom, sú to vtáci, však to aj počujete. Ja vám ich natočím, keď prídu, lebo už odišli, už urobili mi tú show a už odišli. Ahojte. Good evening, hello. Tak vie zle, čo GPT. A ja nie som ani priamo v Dubaji. Ríško, ja som slušne vychovaná, každý slušný, civilizovaný človek vie, aký vtákov sa jedná. A už sa o tejto téme nebavím.